nad horou, čierne píša. Kde to spieva, no a teraz si zaspievaj. Pod horou, čierne píša pleše. Susedovie mala, susedovie mala, nevadať sa, teše, poďže sem, teša, ja učešem, takým hreben. Takým tu. No, presne takým. No, takým hreben. Jedna nosou. Takým hreben. Čo Ideme do mesta. Zabudla si to spievať. A teraz poď mi zaspievať kucharečka. Budeme tlieskať, no? Nebudeme. Kucharečka. Ja. Hečka. Už ideme domov. Dobre, ale teraz spievame kucharečku spolu, hej? Kucharečka som ja, hečka. Ja budem vajdiť, niečka, Navarím ja. Kačušu, vydam aj Do nej aj kapustu. ochorela. Mala, Doktora si volala. Eli, sústreď sa. Ale Elina. Ale doktor dobre myške dáva. Super, môže si zatlieskať. Potlesk. Potlesk.